Oh shit. Here we go again. Ideme na to. Dneska sa hrám GTA San Andreas. Čo sa deje? Jaj, padol som z bajku. To je veľmi zle. To není vôbec dobré. OK, takže sme tu. Takže čo sa zle... Nič sa nemôže stať, pravda. Ideme do domenkov. Aj to je veríte iba lasovia. Oh, motherfucker, my car! Musíme ísť na bajkoch a túto časť nenávidím, pretože túto vždy skapem, hej, toto je najhoršia. Reálne toto je najhoršia misia v GTA San Andreas, akože nie je najhoršia. Ja proste mám skill issue a vždy tu skapem. Proste vždy tu skapem. Akože vždy tu skapem. Neviem prečo. Proste vždy tu skapem. Prosím prežito. Kamarát nech. Oni naburali, takže pohoda. Podsvit. Do riti. Ono strelili. Postrelili ma hadi. Dobre! Keep up, motherfucker. Ty si taká svinia. Ty si taká kráva. Ešte ju zrazím na bicykli, kamo. Teraz sem príde to auto. A som rýchlo. Choď, kamo, choď. Auto, dobre, už to vzdalo. Nevzdalo, sakra nevzdalo. Sakra, ono to nevzdalo. Do prdu. Poď, rýchlo. Paráda, máme to. Vyhral som závod. A teraz... To ma nezaujíma. Paráda. Najlepšia pesnička z celého GTAčka. Yes! Poďme za Riderom. Let's go, bitch. Poďme, ukážem ti, jak Carolina East Coast Home. Takže ideme si dať voľaký nový fresh cut. Poď. Give me a fresh cut. OK. Shit, I told you he was crazy. And you jacked up. What? You don't like my fresh cut? No, homie, not really. Dobre. Vyzerám perfektne. Carl Johnson, my name. Poďme do pizza shopu. Takže čo tu máte? Dobrý deň. Buster. OK, ja si zoberiem toto. Zoberiem si 2. Možno aj 3. Možno aj 4. Možno aj 5. OK, paráda. A teraz čo ide robiť Ryder? Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. Ja som to milom skipol. No proste malo sa stať to, že na nás vyťahne brokovnicu. No a teraz idem ho zraziť, aby som tú brokovnicu dostal. Jo, mám brokatku. To by ste sa bali, keby takto na nás utekám s brokovnicou. Čo to by bolo? To by bolo. Graffiti. Takže sme tu. Ideme za Riderom. Poďme za Riderom. Paráda. A volá, kto mi volá. Shut the fuck up, homie. Shut the fuck up. Počkaj. Ja kraučujem. Oh my god! Oh môj bože, oh môj. Četa, môžem vás ohodňať? Ty čo vyprávaš? Krava. HL-ko, daj mi peniaze, daj mi môj cash price. A ty čo sa pozeráš? Nemá hlavu. O môj bože, stratila hlavu. Elko, idem tybagovať. Elko. Srandu si robí. Poďme tagging up turf. A tlustý chlapec hral na basketbal. On dáva skorovať. Počkaj ma, CJ. Bounce, F. Jaká pesnička? Driftúra! A zacúvam tam, jak najviac. Aha, minivan. Hej, to sú už... Čo si povedal? Jaký skokan.
Balasovia do riti. Do debiliny. Oj do debiliny. Oj do debiliny. Balasovia. Balasovia! O nie, balasovia! Ono! Durči! Utekaj! Dobrý drift. Sa šajze. BMX-ka. Idem na BMX-ke tam, jak najväčší vagabund. LSPD. Počkaj. What the fuck? Elka, obyčajná. Utekaj, lebo sú tu policajti! Oh no! O nie. O nie. Oh no you don't. Oh no you don't. The police are after me. Skač. Si dement. Nevie skákať, dobre, nevie skákať. Áno, vydýchaj sa CJ, vydýchaj sa, len ťažko robiť tú správu. Som mi to viac moja babka vedela preskákať. Police. Typické gangsterské auto toto. Zrazili sme balasa, vykrútili sme mu krk, nevadí. Policajti nevedia nič. Jaký je shol, dám ti je shola. Let's have a beer or something. I'll catch up with you. Paráda, $200. Madam, môžem vás zadusiť v spreji. Chill the fuck out. Rather, not this again. It ain't me, fool. Čo sa bojíte? Nebojte sa. Kokos, ja som sniper. Straight killer. No diff. Oh, what was you saying? Čo robí tento? Čauko, až si to dopozeral až sem, tak chod na môj kanál, tam daj príspevky a tam napíš svoj Robloxový nick, lebo robím giveaway o troch huge petov v pet simulátore a traja lucky ľudia dostanú huge petov, tak napíš tam svoj nick a máš šancu vyhrať. Ďakujem, dovidenia.